Dobrý deň, priatelia. Mnohí z vás už určite poznáte zákon číslo 69 z roku 2018 a pravdepodobne ste už absolvovali audit podľa tohto zákona. Potom je tu druhá množina osôb, subjektov, ktorým budú určité povinnosti vyplývať z tohto zákona od októbra tohto roku po jeho novelizácii podľa Európskej NIS-2 smernice. A pre obidve skupiny subjektov to prinesie určité zmeny, ktoré zatiaľ nemajú ešte konkrétnu jasnú podobu. A tá druhá to však bude mať oveľa náročnejšie, pretože ju čakajú prípravy na plnenie zákonných požiadaviek, ako napríklad vypracovanie dokumentácie, zavedenie procesov a zaobstaranie technologických prvkov bezpečnosti. A my vám s týmito prípravami veľmi radi pomôžeme. Ponúkame vám posúdenie aktuálneho stavu plnenia požiadaviek predmetného zákona vo vašej spoločnosti a odporúčania, čím začať a ako ďalej pokračovať. Takže neváhajte a hlavne neodkladajte to na neskôr. Čas sa kráti a ľudí v oblasti kybernetickej bezpečnosti je pramálo. No a ja s týmom KFB Control budeme veľmi radi, ak si na pomoc vyberiete práve nás. Ak chcete vedieť viac, navštívte prosím naše stránky a sledujte LinkedIn a YouTube kanál. Ďakujem veľmi pekne a budem sa tešiť na kontakt.